Ty si na titulke, takto s balíkom peňazí, ktoré si dostala od PSK. Čau! Čauže! Lebo vlastne cyklus je hormonálny cyklus, to neznamená, že keď nekrváca, že nemáš cyklus. To je zaujímavé. A aj transdobé ženy majú cyklus. A začnete svrbiť prsia. A čauže, to je zajímavé. Čavo, tam muž vysvetľuje, že má hormonálny cyklus a čauže, to je zaujímavé. Bráško, ty s kým sa bavíš? Ty s kým sa bavíš, ty fracek? Počuješ ma? Nejdem to už ani ďalej pozerať, lebo už mám fakt dosť tohto plakania od dospelého chlapa. Dospelý chlap, ktorý na internet si točí uplakané videjka. Kvôli takýmto vlastne ľuďom... To má 5 minút pre Boha živého. To nebudem pozerať 5 minút ani náhodou. Proste nie neznamená nie. Hej? Páni. Prehováram aj k vám. Nie neznamená nie. Ty sa nehambíš takto zapredať, zahodiť všetko, čomu veríš a zobrať nejaké peniaze za to. Čaute, nakoľko moje nedávne video Fiky versus Internet zožalo obrovský úspech, tak som si povedal, že prečo neurobiť rovno pokračovanie. To prvé malo, tuším, nejakých 130 000 pozretí za pár dní, čo je brutál. Keď si zoberete, že koľko vecí v dnešnej dobe vedia ľudia pozerať a 130 000 ľudí sa rozhodlo pozerať mňa 40 minút v kuse, tak je to neuveriteľné. Treba proste dať dvojku. Ľudia chcú dvojku, ľud si to pýta, je to vôľa ľudu a ja som tu pre vás. Ja chcem všetkých mojich ľudí vidieť šťastných a kultúrne vyžitých. Takže dal som si zase storku, že posielajte mi rôzne klipy, reelka, tiktoky a poďme sa na ne pozrieť. Sme boli šiestáci, siedmaci a vždy sme sa báli výjsť po obede zo školy, lebo tam bol taký uchylák, tak sme ho volali uchylný pes tiež. Mne to bolo také vtipné. Nebol to Šnidlov oco? Ja som Vlado Šnídl. Všetci vieme, že si Vlado Šnídl. Šnídl. Zase ideš vyplakávať za nevinný vtip? A poďme si to pozrieť. A chcem zareagovať na video, v ktorom Filip Sulík s advokátom Davidom Lindnerom vtipkujú o mojom zosnulom otcovi. My vtipkujeme o tebe, Šnídl, nie o tvojom zosnulom otcovi. Ti ten vtip vysvetlím teda, lebo evidentne si mu nepochopil. Ide o to, že my dvaja s Dávidom ťa máme za úchyláka. A Dávid povedal, že keď bol malý, tak tiež ich školu navštevoval niekto, koho považovali za úchyláka. Lenže to si nemohol byť ty, pretože ty si v tej dobe možno ani len nežil, alebo si bol fakt, že batola. Tak som si urobil srandu, že či to nemohol byť tvoj oco. Nie preto, že by som mal problém s tvojim otcom, ale preto, že, chápeš, väčšinou otec a syn zdieľajú genetický materiál a majú vo svojich životoch podobné pohnutky. Napríklad môj otec je politik a ja tiež ašpirujem týmto smerom. Zase syn kováča tiež zvykne byť kováč. A keďže ty si úchylák, tak sa dá predpokladať, že aj tvoj otec mal takéto sklony. Takže to vôbec nebol vtip o tvojom otcovi, Šnídl. To bol vtip o tebe. Chápeme sa? Ale samozrejme, že ty nám tu teraz porozprávaš, aký bol tvoj otec hrdina a ako tragicky umrel, aby ťa všetci lutovali. Šnídl, už prestaň plakať. Už prestaň vyplakávať, tvoj otec bol vojak, buď trošku vojak aj ty, normálne sa vschop, normálne sa nauč prijať jeden nevinný vtip. Netreba o všetkom robiť uplakané video, Šnídl. Myslíš si, že tvoj nebohý otec, vojak, by bol hrdý, že jeho syn vyplakáva za vtipky? Som v pohode s tým, keď pán Sulík hejtuje mňa, cez môj vzhľad. Šnídl, nie si s tým v pohode, pretože ja som videl to uznesenie súdu. V tej tvojej žalobe jedna veta bola o tom, že som hejtoval tvoju ženu a 100 viet bolo o tom, že som hejtoval teba, tvoj vzhľad, tvoje račkovanie, že som ťa dehumanizoval. Na čo si to tam písal, keď si s tým v pohode? Ty s tým nie si v pohode, ty si ma za to dal na súd, Šnídl. Ty si bol žalovať na súd ako malý uplakaný chlapček. Tvoj otec bol vojak. A ty si malý uplakanec, z ktorého keď si niekto urobí srandu, tak ide vyplakávať na súd, robí videá uplakané, ideš žalovať. Nie si s tým v pohode, Šnídl. Ty si veľmi citlivý na to, keď si z teba konkrétne niekto robí srandu. Nie z tvojej ženy, nie z tvojho otca. Tebe najviac vadí, keď si robí niekto srandu z teba. Pretože aj v tomto klipe, ktorý si tu pustil, sme si robili srandu z teba, Šnídl.
A ty dobre vieš, že ja absolútne nemám žiadny problém s tvojim otcom. Ty dobre vieš, že to bol vtip o tebe, Šnídlo. To bol vtip o tom, že ty si uchylák, nie tvoj otec. Ale ty používáš túto rodinnú kartu, túto victim card, aby akože ti to tí tvoji progresívni kamoši viacej žrali. Ale Šnídl, tebe najviac vadí, keď niekto si náhodou urobí srandu z teba, kamarát. Nejdem to už ani ďalej pozerať, lebo už mám fakt dosť tohto plakania od dospelého chlapa. Dospelý chlap, ktorý na internet si točí uplakané videjka. Už sa schop, Šnídl. Buď viac ako tvoj otec. Buď viac vojak. Buď viac odolný. Buď viac tvrdý. Prestaň vyplakávať na internete za vtípky. Šnídl. Kedy sa ty už spamätáš? Už máš dosť rokov na to, aby sa spamätal, Šnídl. Fiky Sulík. Presne tento pán mi neskutočne leze na nervy. A nielen kvôli tomu, že ragebaití, lebo to je na internete už dneska bežné, ale kvôli tomu, ako neskutočne hlúpy ten človek je. A nemyslím teraz hlúpy inteligenčne, myslím hlúpy typu, že urobí čokoľvek len preto, aby mal pozornosť. Takže Fiky Sulík mi nevadí preto, že ragebaití, ale preto, že je hlupák. Ale nie je hlupák tým, že by bol hlúpy, ale hlupák tým, že ragebaití. Takže ti vadím preto, že ragebaitím, podľa tvojich slov. Dement. Že urobí čokoľvek len preto, aby mal pozornosť. Mimo toho, že spolku času Pekné plagaty, bráško. Good things are coming. Už by mohli, lebo ak sa na teba tak pozerám, tak ešte žiadne good things neprišli. Be enough for yourself. The rest of the world can wait. Bráško, mať pohlavný styk s mužom je menej homosexuálne ako tieto tvoje plagáty, čo máš v detskej izbe. polku času na internete iba plače a obhajuje sa, ako všetko dokázal sám. Bráško, tá polka času, o ktorej hovoríš, sú asi tak 2 vyjadrenia, keď ma niekto verejne osočoval s tým, že ja som údajne nejaké povolanie syn, tak ja som vysvetlil, že nie som. Tuto je aj video môjho otca, ktorý to sám hovorí, že nie som. A to je všetko. Ja absolútne neplačem polku času. Z mojich milión vyjadrení som maximálne 2-krát niekde spomenul, že mne nikto nič nedal. Ako jeho titul alebo jeho prezvisko Sulík nič nezmenilo a že ani od otca nič nedostávala, blá blá blá. Kamo, gratulujem, dokázal si prežiť v živote. Bráško, ty si nedokázal v živote ani len prežiť, pretože nahrávaš to v detskej izbe ako nejaký 17-ročný fagan, o ktorého sa rodičia podľa všetkého starajú. Takže keď ty sa naučíš prežiť, tak potom môžeš zhadzovať, že niekto iný dokázal prežiť v živote. Kamarát, keď si prvýkrát niečo v živote zaplatíš sám a pochopíš, aké to je ťažké sám v skorom veku, v 20 rokoch si platiť byt, si platiť auto, starať sa o svojich blízkych, keď toto zažiješ, tak potom môžeš takýmto tónom hovoriť, že wow, dokázal si prežiť v živote. Vráško, možno polovica 40-ročných ľudí není schopná prežiť v tomto živote, v tejto krajine. Žijú z ruky do úst, majú veľmi smutné, chudobné životy a to sú 40-roční ľudia. Požičiavajú si peniaze od rodičov, majú rôzne dlhy, rôzne úvery. 40-50 roční ľudia, to je úplne bežné v tejto krajine, lebo je tu chudoba. Prežiť v tejto krajine absolútne není taká samozrejmosť, ako si myslíš. Ale to pochopíš, keď sa odsťahuješ z tej detskej izby, postavíš sa na vlastné nohy a pokúsiš sa starať o seba sám. V 20 rokoch. Vtedy pochopíš, že prežiť v tomto živote a v tejto krajine není absolútne taká samozrejmosť, ako si ty z tej tvojej detskej izbietky myslíš. Kamo, dobre, nič ti tatko nedal. A čo? A druhá vec, to ako neskutočne hlúpe ragebaity dáva. A teraz nemyslím iba to, ako sa vyjadruje, ale to všeobecne, o čom vôbec celá jeho persóna je. Videl som jednu debatu, kde sa rozprávali o tom, že je Sulíkov syn teda. Bráško, väčší mikrofón už nemali? Zadržíš. Sulíkov syn teda a že teda má prezvisko Sulík. To je fakt. Čo? Myslím, že si súhlasíme. A jeho odpoveď na otázku, ktorá smerovala na jeho prezvisko bola, no, ale ona je taktiež tučná. Vás nemôže urážať, že ste Sulíkov syn, keďže ste Sulíkov syn. Simona je rovnako tučná, ako ja som Sulíkov syn. No, a čo je tvoj point? Veď tak to je. Ona je tučná, to je fakt. Ja som Sulíkov syn, to je fakt. Mne Dürer v tom rozhovore vravel, že ja nemôžem vravieť, že je tučná, pretože ju to môže uraziť, napriek tomu, že to je fakt. Ale hoci čo môže hoci koho uraziť. Napríklad
ja som Sulíkov syn, to je tiež fakt, ale keď mi niekto napíše, že som Sulíkov syn, by ma to mohlo uraziť, pretože sa snaží zredukovať celú moju osobnosť iba do toho, že som niekoho syn. To môže akože mňa to neuráža, ale mohlo by ma to urážať. A ja sa pýtam, že v čom je to iné? A on mi na to nevedel odpovedať. A pointa toho celého teda bola, že on mi vravel, že ja nemôžem hovoriť evidentnú pravdu, pretože by mohla niekoho uraziť. A ja mu na to hovorím, že každá pravda môže niekoho uraziť. Keby sa riadíme týmto, že čo koho urazí, tak by sme nemohli nikto povedať nič. Pretože aj to, že povie, že nebo je modré, zo 7 miliard ľudí pravdepodobne niekoho urazí. Napríklad niekoho farboslepého, kto vidí nebo fialové. Tak ho to môže uraziť, že povieš, nebo je modré. Všetko môže niekoho uraziť. To, že ja som Sulíkov syn, ma môže uraziť. To, že ona je tučná, ju môže uraziť. Keď poviem Dürerovi, že má rád pánske, viete čo, ho to môže uraziť, aj keď to je pravda. Každá pravda môže niekoho uraziť. Preto by sa ľudia pri hovorení pravdy verejne nemali zaujímať o to, že koľko ľudí to urazí, pretože to je bezpredmetné. Všetko niekoho urazí. Včerajšieho na torte ešte aj Fikyho otec Sulík taktiež bol v podcaste Oského Baramiho a keď vidíte jeho videá, tak asi robil to, že my všetci ostatní krám diskučí na For You page, krútil hlavou, hovoril si, aký to je idiot a nechcel s ním nič spoločné. OK, Bráško. Idem mať otvorenú myseľ. Viete mi prosím vás povedať, že prečo je Fiky Sulík podľa vás dobrý? Akože ja sa to budem snažiť pochopiť. Toto je z minulého videa ten král babyfaceov, mimochodom. Lebo akože ja som král babyfaceov, hej. On na mňa potom reagoval, lebo mu tam niekto napísal do komentu, že som GOAT pre vás starších, to znamená, že greatest of all time, teda najlepší všetkých čias. Tento mladík, král babyfaceov, teda nechápe, že prečo som podľa nich dobrý, tak ja ti poviem, král babyfaceov. Ľuďom sa na mne páči to, že sa nebojím pomenúvať veci tak, ako sú. V tejto dobe cancel culture, kde sa všetko cenzúruje, kde sa každý uráža, ako napríklad Schneidl. V tejto dobe, kde ťa zavrú do basy za názor, ja som taký svieži Vánok pravdy. Svieži Vánok niečoho necenzurovaného. Ja som človek, ktorý je ochotný obetovať absolútne všetko, aj svoju slobodu, aj svoj život, len za to, aby som mohol byť sám sebou. Aby som hovoril to, čomu verím, že je pravda. A to je v tejto snowflake, slabej, uplakanej dobe veľmi vzácne. Preto ma majú ľudia radi. Král babyfaceov. Mesiac sedí na strome, niekto klope v mojom sne. Chcem takého ako ty si, zo mňa celkom opitý. Mám, stále ťa mám. Môžeme behať bosí a... Braško, prečo sa tváriš, ako keby ti robili výter z penisu? Ak už ste niekto boli na výtere z penisu urológa, tak takto sa pritom presne ľudia zvyknú tváriť. Je to veľmi nepríjemné. Oský sa tak tvári pri tom, ako mu spieva Mercedes do ucha, čo asi niečo vypovedá o SPV a o jeho hre na gitaru, pretože polka tých akordov mu neznie dobre. V tejto časti tuším. Proste evidentne nevie príliš dobre hrať na tú gitaru, nevie tie akordy dobre chytiť. Ja to poznám, pretože ja som roky chodil do takej školy, kde ma učili hrať na gitaru. Ja by som iba Oskimu asi odporúčil sa naučiť aspoň tú pesničku, ktorú ide hrať verejne. A by som mu odporúčil naučiť sa chytať tie akordy tak, aby nezneli tak, aby zneli, aby proste zneli tak, ako majú. Pretože potom, ja neviem, o čom to vlastne je. Akože čo sa snažíš ukázať? Že hráš len na gitare, alebo že sa kamošíš z Mercedes, alebo že robíš ksichty, jak keď by si mal zapálenú močovú rúru a išlo by si na vecko, alebo čo sa snažíš týmto ukázať, Oský? Zase to ukazuje tvoj absolútny deficit sebareflexie. Keby už idem pred 200 000 ľudí hrať na gitare, tak aspoň v tej jednej pesničke sa naučím tie akordy chytať dobre, tak aby zneli. Fiky Sulík aj s jeho snúbenicou v kaštieli u Zoroslava Kollára propagujú mladých z práva na pravdu. Tí, ktorí by ste ešte pochybovali o tom, čo som hovorila vo svojich videách, že Fiky Sulík je kontrolovaná opozícia.
Počuješ ma? I wish, že by som bol kontrolovaná opozícia. Bodaj by som bol kontrolovaná opozícia. Lenže bohužiaľ, ja si musím všetko platiť sám. Aj tých kliperov, čo mám, aj celý tento biznis, aj všetko toto, čo sa snažím robiť na internete. Pri každom videu, čo dám, musím dúfať, že z toho zarobím dosť peňazí, aby som v tom mohol pokračovať. Bodaj by mi niekto posielal peniaze na účet len za to, že sa snažím. Ako tebe, Termix. Ináč, táto obdivuhodne škaredá žajočka sa volá Termix na TikToku, neviem, jak sa volá skutočne, tuším, že Tereza. Čo je na nej zaujímavé je, že ona bola kedysi môj najväčší fanúšik. A ja by som chápal, že niekto, kto bol môj najväčší fanúšik, je teraz môj najväčší hejter. Pretože ona je, pretože každé jej video je o mne. Dá sa chápať, že niekto proste zmenil názor. Lenže Čajočka bola, že najväčší fanúšik mňa, najväčší fanúšik Lívie, najväčší fanúšik Daniho Kolára a proste nenávidela progresívcov, milovala všetko na tej opačnej strane. Ona tuším, že bola jedným z prvých ľudí, ktorá si platila môj obsah, aj Lívín a tak ďalej. A teraz na všetko zázračne zmenila názor a neznáša mňa, neznáša Líviu, neznáša Daniho, miluje všetko progresívne. Naposledy obhajovala to referendum. Proste, že z absolútne konzervatívnej, pronárodnej baby sa stala najväčšia progresivistka a tento človek povie o niekom, že je kontrolovaná opozícia. Termix, ty si buď zaplatená, alebo niekto má nejaké tvoje video, kde neviem, čo robíš, ktorým sa ti vyhráža, alebo niečo takéto za tým je, pretože ak je tu niekto nasadený, účelovo nasadený nejakou skupinou, tak si to ty. Pretože ako ináč je možné, že si za rok každý jeden zo svojich názorov otočila o 180 stupňov. A ukážeme si aj dôkaz. Mám pripravený dôkaz, samozrejme. Najprv vám pustím video z pred roka, kde mi zrušili Patreon a táto Termix si ma brutálne obhajovala. A vravela, že nechápe, prečo mi ho zrušili, veď tam iba nadávam na nejaké sprosté husy, ako je napríklad Peťuš na skle, alebo rôzne rúže a tak ďalej. A prečo by mi mali za pravdu niečo rušiť? To bolo pred rokom. Čakajte, pustíme si to a to odpadnete, že aké video dala nedávno. Neuveríte, čo sa stalo Fikimu Sulíkovi. Fiki Sulík dostal permaban na Patreon účte. Áno, počujete správne, na svojom Instagramovom profile Fiki Sulík dal ľuďom dôležitý oznam, že Patreon ho permanentne zablokoval a riešenie, ktoré vytvoril, je podľa mňa absolútne úžasné. Absolútne úžasné. Bože, ja ho milujem, toho Fikiho. Vytvorí si vlastnú novú platformu. Tie dôvody, kvôli ktorým ho Patreon zablokoval, mali byť správanie, jazyk a nejaká kreatívna práca, ktorá že vraj šikanovala nejaké individuálne osoby, tak taká je zakázaná na Patreone a preto dostal permaban. Fiki Sulík kritizoval osoby verejného života a tzv. Influencerky dosť často, medzi nimi bola táto osoba Petra na skle, alebo aj samozvaná komedy Simona. Osobne si myslím, že Fiki Sulík dostal permaban práve kvôli tomu, že sa našlo pár takýchto hviezdičiek a slovenských influenceriek, ktorí kontaktovali podporu Patreonu, aby Fikimu zrušili na trvalo účet. Ja si myslím, že osoby ako je na skle alebo komedy alebo všetky tie rúže pre nevestu jednoducho nedokážu zniesť kritiku na svoju osobu, aj keď to tvrdšia kritika je to proste maximálna pravda. OK, hej. Takže táto Čajočka neznáša Peťuš, neznáša Simonu, Fiki o nich hovorí pravdu. A teraz si pozrieme nové video. Nie je absolútne nič maskulínne na tom nadávať alebo ponižovať ženy. To, kde som povedal, že ty si úplná pi, to je o Peťuš na skle. To je video spred 2 rokov, ktoré táto Termix milovala, zabávala sa na tom. Bola rada, že konečne to niekto o Peťuš povedal. Ako ste mohli vidieť predtým, neznášala Peťuš na skle. Vravela, že som o nej povedal absolútnu pravdu a to absolútnu pravdu sa už vzťahovalo aj na toto video, ktoré teraz pustila, lebo toto video už je 2-ročné. A teraz vraví toto. Nie je nič maskulíne na tom robiť zo seba na internete. Že v poslednej dobe oveľa viac takýchto na YouTube. Nie je nič maskulínne, skutočne maskulínne na tom sedieť za kamerou. Videl som dosť, myslím si. Tváriť sa za hrdinu, ale v skutočnosti si totálne dno. A toto video, na ktoré teraz reagovala, že je to nič maskulíne, asi dno, tak to je presne to video, kvôli ktorému, alebo jedno z tých, kvôli ktorému mi zrušili Patreon, o ktorom povedala, že to je absolútna pravda. Táto zmena u tohto Termixa sa stala za rok. A ty o niekom povie, že je kontrolovaná opozícia. Ak by bola učebnica, alebo ak by bol časopis s názvom
kontrolovaná opozícia, tak ty si na titulke, Termix. Ty si na titulke. Takto s balíkom peňazí, ktoré si dostala od PSK. Chápeš? Ty sa nehambíš. Ty sa nehambíš takto sa zapredať. Ty sa nehambíš takto zapredať, zahodiť všetko, čomu veríš a zobrať nejaké peniaze za to a rozprávať to, čo ti napíšu a rozprávať úplne presne protichodné veci tým, čo si hovorila pred rokom. Tebe není trápne a ty si ani len nevymažeš tie staré videá z TikToku. A samozrejme teraz, keď toto uvidí, tak si spomenie, že doriti, že ja ich tam stále mám a pôjde ich mazať. Lenže Termix, ja už som si všetky posťahoval. Takže vždy, keď povieš niečo dobré napríklad na Šimečku, tak ja vyťahnem tvoje staré video, kde kritizuješ Šimečku ako sa len dá. Keď povieš niečo zlé na Daniho, tak vyťahnem tvoje staré video, kde obhajuješ Daniho ako sa len dá. Aby všetci videli, aký si zhnitý, zapredaný, lacný človek. Bez akýchkoľvek hodnôt. Ty si proste len prostitútka. Ty si zapredala všetko, čomu si verila za pár korún. A ty o niekom povieš, že je kontrolovaná opozícia. Ty sa nehambíš za seba. Ty sa vieš pozerať do zrkadla. Ty si tak odporný človek. Ty si mi viac odporná ako Peťuš, ako Simona, ako ktokoľvek z týchto ľudí. Pretože oni aspoň veria tomu, čo hovoria. Ty ani tomu len neveríš, ty to robíš len za peniaze, ty si odporný, pohrdnutia hodný človek. Mala by si za seba hanbiť. A každé ráno, keď sa pozrieš do zrkadla, by si mala cítiť hanbu. Termix. Za koľko lajkov ma pozrieš do podcastu? Toto je average Oskiho fan. Toto je najnormálnejší Oskiho fanúšik. Čavo sa upravil, Braško, absolútne si sa po tej úprave nezmenil, stále vyzeráš ako vajce na vandrovke. Za koľko? Na toto neodpovedám. Prosím. Bradím! Toto je úplne, že normálne, že na tomto človeku vidno, že ho vychoval Oski barami. 50 000 lajkov. Dobre, díky moc. Čau. Čavože. Milujem. Toto neviem, či náhodou není Oskiho stratený syn. Lebo veľa ľudí mi povedalo, že prečo som o tom nepovedala. A je to akože dosť silné podľa mňa. Vtedy môj tváril sa, že je kamarát známy, tak ja si myslím, že to bol on alebo niekto z jeho partie, kto mi niečo hodil do pitia a ja som sa ráno zobudila v posteli s 2 chlapmi s krvavou plachtou. A čo čakáš, keď ťa 2 chlapi pití? Že akože podľa mňa krvavá plachta je absolútne primeraná. S krvavou plachtou. Nechcem vedieť, čo všetko sa udialo v noci a potom ten, akože môj známy kamarát, s ktorým sa už nebavím, tak mi vtedy oznámil, ty si to chcela. Dobre, nie? Stratila som mobil bol nakoniec v taxi kúpil na druhej časti Bratislavy, čiže mi povedz, v akom stave ja som musela byť. Počuješ ma, Ďuro, bol si v takom stave, do akého si sa dal. To, že si nedávaš v klube pozor na pitie, to, že si necháš pitie na stole a ideš hodinu riešiť nejakú inú agendu, transsexuálnu a potom sa vrátiš a napiješ sa z toho, to je len tvoja chyba. Máš si dávať pozor na svoje pitie, ja si dávam vždy pozor na svoje pitie, ja keď nemám 5 minút v klube svoje pitie pod dohľadom, tak už sa z neho nenapijem. Zober za seba zodpovednosť a prestaň plakať. Bráško, proste zober zodpovednosť za seba, Bráško. Zober za seba zodpovednosť. Dávaj si pozor na pitie. Ráno sa zobudíš a reveš a nevieš, čo ti je. A teraz zrazu ťa začne píchať pod brúško a ideš grcať a teraz rozmýšľaš, čo ti je. Lebo vlastne cyklus je hormonálny cyklus, to neznamená, že keď nekrváca, že nemáš cyklus. To je zaujímavé. A aj transdobé ženy majú cyklus a začne ťa svrbiť prsia. A čauže, to je zaujímavé. Čavovi tam muž vysvetľuje, že má hormonálny cyklus a čavože, to je zaujímavé. No to je skutočne zaujímavé. Akože priznám sa, že keby mne akože týpek rozprával o tom, že má krámy, tak tiež by som bol taký, že to je zaujímavé. Akože je to zaujímavé. Akože ne každý deň sa stane, že ti tvoj kamoš rozpráva o tom, že má krámy a že ho svrbia cecky. Akože to je pravda. Akože je to do istej miery zaujímavé. To vám akože musím nechať. A neviem čo. Aj keď ich vlastne ešte nemáš, vieš, ale proste bolo to hrozné. Mňa mamka našla podľa mňa plakať na sedačke, tedy keď prišla domov. Bráško, teba podľa mňa našla mamka plakať na sedačke každýkrát, keď prišla domov. A pochopila som, že toto príde každý mesiac a prišlo. Tak nemáš žrať kýbel estrogénu denne. To je extrém, no.
Akože je to ako zaujímavé, ako začne fungovať to telo na Že tie hormónoch. hormóny v podstate robia svoju robotu. Neviem, či sa dá úplne nazvať, že je to nejaká robota, ktorú by robili, ale hej, tie hormóny ničia jeho mužské telo. Pred cyklom a proste mám to teraz, viem, že priberiem na vode tak 6 kg. A vyzeráme proste. Jak vyzeráš? Bráško, ty vyzeráš aj tak ako Ronnie Coleman, ako heavyweight boxer. Keď ťa vidím naživo, tak zozadu mám pocit, že sa pozerám na, akože, že došiel do Bratislavy Jay Cutler. Potom si všimnem, že to je Ďuro Srnčík. Takže akože neviem, že tých 6 kg vody urobí nejaký obrovský rozdiel. Som nepríjemná, no a proste som podráždená a akože není so mnou sranda vtedy. Iné dni je s tebou obrovská sranda, Ďuro, som presvedčený. My sme proste chlapi, ktorí si o sebe myslia, že vyzerajú dobre aj takto. Vy ste takí chlapi, ja keď Kiara Fujaková povie, že chce poriadneho chlapa, tak toto má na mysli a potom skončí s oským. Ja si to o sebe nemyslím, ja to viem. Čavo, že ja si to o sebe nemyslím, ja to viem. Akože, že vyzerá dobre a je to, že najškarečí človek, akého som v živote videl. Vyzerá jak čert z princezny Zemlejna. Ale víš, jak vyzerá? Jak ten záporák z Minionov. Čau, že ja si to o sebe nemyslím a ja to viem a prestrih na najškarečieho človeka na svete. Milujem. A je to v podstate, v našom prípade to sme sa rozprávali teraz vlastne aj predtým, než sme začali, že je to taký náš statement a je to aj o tom, že si naozaj myslím, že mužnosť ako taká niečím takým smiešným, ako dať sa do ženských šiat, by nemala byť ohrozená. Ak áno, tak mužnosť daného človeka je asi naozaj veľmi krehká. Pozri sa na ňo. Čavo je reálne, že najškarečí človek na svete. Koho mi pripomína? Ako z neviem koho, nejakého čínskeho cisára mi pripomína hrozne. Takého ešte zo stredoveku. Môže byť, že to bol Džingis Khan. Tak ako neviem si spomenúť. Milujem. Once again, you have been bluntly lying here, pushing the idea that the violence against women somehow comes from outside or from other cultures. Takže násilie na ženách Lucia Jar tvrdí, že neprichádza zvonka a že vlastne treba zobrať všetkých imigrantov, pretože imigranti absolútne nespôsobujú žiadne násilie na ženách. Tak si poďme otvoriť jednu štúdiu. Toto je štúdia zo Švédska, ktorá sa konala medzi rokmi 2000 a 2020, ktorá hovorí o tom, že zo všetkých ľudí, ktorí boli odsúdení za znásilnenie, malo 63% migračné pozadie. Takže že buď oni boli migranti, alebo ich rodičia boli migranti. 63%, 2/3. A vy si poviete, že však ale to je len niečo cez 50%. Lenže vo Švédsku nie je 50% migrantov. Vo Švédsku je asi 20% migrantov a tvoria 2/3 znásilnení. Hej. Takže milujem, že tieto husy typu Lucia Jar obhajujú migráciu ako sa len dá. Zároveň sú strašne proti násiliu na ženách. Vy chápete to pokrytectvo, vy chápete, jak to ide proti sebe. Že vy ste proti toxickej maskulinite a chcete, aby sem došlo 10 miliónov ľudí z prostredia, kde toxická maskulinita je ich kultúra. Vy si uvedomujete, jak ste mimo, jak ste naopak? Vy to nechápete? Že čajočka tu ide mať výstup o tom, že muži páchajú násilie na ženách a pritom 2/3 násilia na ženách tvoria migranti, ktorých tu tak veľmi chceš, Lucia Jar. Ako môžeš byť takto popletená? Medzi rokmi 2002 a 2017 tvorili osoby s migračným pôvodom približne 73% ľudí odsúdených za vraždy. Prečo si to normálne nepriznáte? Prečo sa hráte na chutnučky, že ja som išla na farmu, ale je mi úplne jedno, aké mám čísla? A kvôli čomu si tam išla? Aby si skúsila, aké to je jesť iba chleba 2 týždne? Alebo čo je vo veci? Ale vy ste ešte horší ako neonacisti, vy ste ešte hostilnejší. Vám niekto len povie, že sú dve pohlavia a vy normálne, že želáte tomu človeku smrť. Určite padla aj táto téma, priznám sa. Priznám sa, milujem. Proste Adrián povie po každej vete, že priznám sa. A ešte strašne rád slovo možno. Priznám sa, že možno padla aj táto téma. Priznám sa. Braško, ty si uvedomuješ, čo by som ti vedel spraviť, keby mi toto povieš do očí? Ty si uvedomuješ, čo by sa ti stalo, keby máš takýto tón so mnou z očí v oči?
aktivistku, Noemi. Ty bojuješ boj, ktorý neexistuje. A ty si jediná, ktorý tento boj bojuje. Reálne v tomto tvojom hnutí za rozšírenie povedomia o menštruácii si sama reálne. Toto je hnutie, ktoré obsahuje jednu aktivistku, Noemi, a tou si ty.